Takže čaute, chcel by som vás privítať pri druhom dieli výstavby mojej krásnej, ktorú tu nevidno, tam je, tam, buchanky. V dnešnom dieli si ideme robiť záhradku, ktorá tam bude, základ je už hotový, ideme dokončiť nejaké základné veci. Áno, ostrihal som sa a zábery sú prestrihané z dňa, kedy vyšlo prvé video a nejaké sú z dnešného videa, takže sa nedivte, že vlastne tie vlasy trošku sa budú skákať hore-dole, počasí bude skákať hore-dole, ale chcem to mať nejak pekne rozdelené, takže môžeme ísť na to. No, takže ukážeme si vlastne, čo presne budeme dneska robiť. Tuto záhradku sú tu spravené veci, ktoré sa už robili, ale ukážem to ešte, aby som mal nejaký základ toho videa hore-dole. Učím sa, bude to časom lepšie. Tu sa nachádza naša záhradka, ktorá vlastne bude na vrchu auta. Rozmerovo má pomaly 3 metre na dĺžku, 1,60 m na šírku. To všetko bude hore na aute. Čo si v tomto videu dnes ukážeme je, ako som robil tieto pekné úchyty na kraj a ako si budeme vyrábať tieto úchyty, ktoré sú na stred, ktoré nám vlastne budú držať plech, na ktorom sa bude stať. A potom ešte potrebujeme vymyslieť na túto časť, kde sa bude nachádzať solárny panel, úchyty a ako to bude. Ešte takto to krásne vyzerá. A my sa môžeme dať na výrobu. Používať tento krásny kus železa, ktorý je proste večeravený. A teraz si tento kus železa budeme musieť narezať na malé kusky a privariť ho tam. Najskôr si ten kus železa musíme vyčúchať od hrdze. A potom si nameráme dĺžky, ktoré potrebujeme, narežíme ho a privaríme ho. A to všetko chcem dneska ešte stihnúť. Takže let's do work. Što? Čo víš? Čúcham. Skoro dúfam, že to nie je. No, som trošku nižšie. Máme namerané teraz a vyčúchané. Teraz to potrebujem odrezať 7 kusov. Máme prvých 10 kuskov odrezaných. Bol to pain. Asi som odpálil veľkú flexu. A tu je pekných našich 12 kuskov, ktoré teraz pôjdem obrusiť do dielne, aby tam bola taká maličká medzierka. A ideme to potom prizvárať k našej záhradke. Takže beriem vás na brusenie, len nech trochu vychladnú tie kovové veci, lebo nechcem si spaliť svoje ruky. Tak ďalej. Čo musí byť tak inde, bo vlastne nemám ako prichytiť. A idem otestovať. Everything is fit. So, let's see. Prechádzame k ďalšej časti a to je, že ideme pozvárať tie kusky na záhradku. Aby ste mali obraz, prečo tak vybíjame PPG, je ten, že som zabudol zapnúť plyn a že tie zvary sú zlé, takže som ich musel vyčúchať a na novo ich idem spraviť. Čo
ešte budete hovoriť na zvary, ktoré som spravil. Let's see. First one. Berte na vedomie, že naučil som sa zvárať tak 2 týždne dozadu. Tento je ten, čo som potreboval opraviť. Hej. Jeden opravený, čo som pokazal kompletne. Druhý opravený. A to sú už tie, ktoré sú podľa mňa také krajšie. No a toto je vlastne táto polovička, na čom bude podlaha. Hej, ešte potrebujem tam prizvárať a ešte do stredu prizvárať aj vytvoriť. Takže zváranie na záhradke sme z časti dokončili. Ukážeme si, ako to vyzerá. Krása, by som povedal. Takto. Zatiaľ sme vlastne dokončili to dookolo. Ešte sa potrebuje dať jedno širšie, ktoré pôjde priamo do stredu. Tu potom pôjde solárny panel. A pre mňa to bude vyzerať super, ale je to obry. Je to, že 3x1,60 m, viac než 3 si myslím. Ozýva sa vám Šaňo z budúcnosti. Bohužiaľ v tomto úseku som zabudol natočiť prechod, čo sa bude robiť ďalej, takže to doplňam takto. V ďalších záberoch budeme vytvárať ten stred tej záhradky a budeme veci prizvárať a vlastne pokračovať ďalej vo výrobe tej záhradky. Takže môžeme pokračovať naspäť k videu. Už tie posledné 3 kusy upravíme, už tam všetky pasujú. Porajme na to, aby sme ich mohli prizvárať a pokračujeme ďalej v tom. Takže ako úplnú prvú vec, čo si potrebujeme spraviť pri zváraní, je, ako vidíte, je to celé biele. To je preto, že sa na tom nachádza základná farba, pretože dlho čas trvalo, dokým som sa posunul takto ďalej, a aby nehrezovela. Ako prvé, aby dobre držal tvar, potrebujeme túto farbu vyčúchať preč. A keď sa tá farba vyčúcha preč, stačí len ten kúsok a potom to prizvárate. A to je vlastne všetko, musí pekne sedieť. Najlepšie, keď tam máte maličku medzeru, ktorú vlastne nevidíte z také diaľky, na to, aby sa to dobre prichytilo. Takže môžeme začať. Bude tu strihy, ktoré pôjdu z aktuálnej aj z minulej, čo sa privárali tieto kusy. Všetko spojíme nejak dokopy, aby to dával zmysel. Že môžeme ísť na to. Sice to nehodím, ale máme tu ďalšiu časť našej krásnej záhradky, ktorú si teraz ukážeme. Práve sme dokončili tieto stredové časti až do konca, kde vlastne bude držať celý ten plech. Potrebujem ešte, akože tie zvary sú také, nezváram veľmi často, ale
prosím o ohodnotenie. Uvidíme, čo na nich poviete. A ďalšia časť, ktorú sa teraz budeme venovať, je vytvoriť držiak na tento úsek, preto aby držal solárny panel. No, takže ideme si ukázať náš krásny solárny panel. Spravíme si malý unboxing. No, že si spravíme malý unboxing nášho krásneho solárneho panelu, ktorý bude základný, ktorý bude vlastne základný elektrický zdroj náš. A vidno, ako rozbalím. Takto, dobre. Skoro som trafil auto. Takže op. A op. A op. Hop. No, a tuto trošku sa musím zdvihnúť vyššie. No a tuto je náš krásny 240W solárny panel, ktorý bude hlavný zdroj našej elektriky. Počas státia a počas jazdy bude to solárny panel aj alternátor. A ideme si teraz na ňom spraviť držiak, alebo vlastne vymyslieť držiak, ako bude, aby to všetko fungovalo na záhradke. Nová šáňa z budúcnosti. Čo sa týka držiaku na solárny panel, ten nakoniec bude držať len čisto na podlahe, ktorá tam bude. Dávam to tu preto, lebo tie zábery sa mi poškodili, kde to vlastne vysvetľujem, tak len aby ste mali poňatia, čo sa tam vlastne začne diať. A to je vlastne všetko, späť k videu. No, podlaha sa potiahne až do vrchu a solárny panel sa prichytí na tú podlahu. A ideme teraz robiť druhý set, vlastne taký offset toho. To sú vlastne tieto tu veci hore. Vlastne tú druhú časť hore ideme teraz rezať tie malé tyčky. Skúšali sme nejaké svetla, ktoré si potom môžeme dať unboxing. A výška bude 9 cm. A tie si teraz ideme narezať. Jau! Nakoniec tie uchyty na druhú vrstvu tyčiek na záhradku nebudeme robiť normálne flexov, ale týmto strojom na rezanie kovu. A to vlastne slúži na také väčšie kovy, dlhšie, aby ste mali istotu, že to je rovno, že ten rez není krivo bokom ani nijak tak. A ukážeme si nejaké zábery, ako to bude rezať, ako to vlastne funguje. To nejak takto. Tu máme úchyt, na ktorý si uchytíte kov, máte nejakú veľkosť. Tento veľký rezák musí byť presne na tom uchyte. Počkajte, to si takto. Hop, ten takto si to položíte dole. Je to na uchyte, vždycky vypne, takže tu si to potrebujeme zapnúť. Automatický vypínač. Teraz si to tuto zapneme. Hop. Tu si to zapneme a tu si teraz nastavujeme otáčky, ktoré potrebujeme. Hej. Takže zapneme si to a už to reže. Stavíme si väčšie otáčky a väčšinou to je chladené vodou, ale tým pádom, že my to nemáme chladenú vodou, tak takýmto olejčekom vlastne nalejete priamo na ten rez. Takže bol mi došiel. Takýmto olejom si nalejeme ho priamo na ten rez a ten sa práve maže. Stavíme si väčšie otáčky a viac menej to teraz odreže a užite si tento timelapse. Máme už dorezané všetky kusky, tak to pekne vyzerajú. Hop. Máme všetky kusky pekne, aby sa zaostrili. Všetky kusky tu sú pekne, ideme si ich vyčistiť, trošku okrajať strany, ale to už to dávať nebudem. Ideme sa už k finálnemu výsledku. Kusky, ich 12, sme si už pekne pripravili.
špekine. A tento kúsok vlastne ide na našu krásnu záhradku, aby sme tuto vedeli spraviť druhú vrstvu. Takže tieto veci pôjdu takto. Bum. A tu pôjde potom posledná rada tyčiek. A takto ich pôjde 12, všade okolo 2. Bude sa zvárať. A v niektorých záberoch ste si už mohli všimnúť aj môjho otca, ktorý mi s týmto celým pomáha. A chcel by som mu veľmi poďakovať, lebo bez neho by to bolo veľmi náročné a pravdepodobne až nemožné. Takže ideme sa dať do práce. Dnešný deň sme dokončili, veci už veľa času, veľa hodín, zajtra je viac menej nedeľa. Našu záhradku sme dokončili tak zo 60-70%, lebo je tam veľa vecí na narovnávanie a napravanie, aby všetko vlastne sedelo ako má. Môžem si ukázať teraz ešte takto zblízka. Ešte sme potrebovali dokončiť, ešte sa rozdajem medzi tým, či takto pôjde, alebo to zostane len takto. A práve ma sleduje môj oco. Si tam, na viac záberoch si tam, áno. Aj pri zváraní, aj pri všetkom, no stres. No a pri tomto vyrušení od môjho oca sa s vami dneska lúčim. Čaute.